Dobré sú piedmienky, veľmi dobré sú. Skutočné emócie inej ligy ti prinášajú športové stávky od Typosu. Tipuj online na e-typos.sk. Typos. Vaše výhry, naša radosť. Dnes sa nachádzame v Starej Haliči, v južnom Slovensku a dnes nás čaká veľmi dobrý zápas, derby. Tak čo, derby? Samozrejme má to chuť derby, takže bude to ťažké to vyhrať. Čo očakávaš od tohto derby? Derby je derby a derby nemá víťaza. Veľká motivácia do derby, derby nemá favorita. Tak ako to vidíš ty, tréner domáci? Aj keď, ako aj kolega povedal, je to derby, chlapci sú celý týždeň nažhavení na tento zápas, lebo vedia, čo ich čaká. Nie je to prvé derby, takže... Samozrejme, súhlasím. Derby je derby. Dobre, už je nám to jasné. Čaká nás derby zápas Stará Halič, Slovan Halič. Napriek tomu, že sa jedná o derby, domáci boli voči svojim hráčom mierne skeptickí. Domáci, bol by som veľmi rád s jedným bodom, ale to je utopia. A prehráme 3-0, tak budeme spokojní. Ale ak prehráme 10-0, tak to koniec. Ja si tipujem, že 1-4. 1-4, že skončí? Uvidíme. Či môžeme aj prekvapiť. Tipnime si dnešný výsledok, ináč, lebo ten organizačný výbor bolo, že normálne, že 1-4 idú prehrať chalani. Naši? No normálne to takto povedali. Nie. Naši majú chtíč a vedia to zahrať. No, tak predsa sa našiel niekto, kto vo vás verí, chlapci. A s čím idú do zápasu súperi zo Slovana Halič? Máme ciele, máme ambície a chceme to vyhrať. No, tu sebavedomie nechýba. A čo bude dneska vašou silnou zbraňou? Ja. Koľko dáš dneska golov? Pravou či ľavou? Poveternostné podmienky v sobotu síce neboli ideálne, ale dôležité je, že tie klubové podmienky spĺňajú, čo majú. Dobré sú podmienky, veľmi dobré sú. Vy ste dnes museli zriadiť aj takú provizornú šatňu. Áno, zriadili sme pre našich hráčov provizornú šatňu, lebo naši chlapci sa prezliekajú na obecnom úrade. Tu máme pripravené len pre hostí šatňa a sprchy. Dobré sú podmienky, veľmi dobré sú. Na ihrisko sa vo veľkom štýle začali zbiehať aj fanúšikovia. Tak to ste sa, chlapci, rozhodli pre dnes? Museli sme sa pripraviť na dneska. A stále takto chodíte na zápasy na traktore? Dobre to je? Zvykneme, keď je také plavé počasie. A toto máte prenosnú tribúnu za vami? No. Lavice z kina. Dobre, chlapci. Sme smední ako polárne ťavy. Ja sa snažím. To plýva kvôli. Aby ťa bolo a dať. Kváslo ti na plešinu. No a nekvapkalo len na plešiny, ale aj na hráčov. V začiatkoch to vyzeralo, že domáci predsa len prekvapia. Do súbojov sa vrhali celým telom aj dušou. No túto vervu neudržali dlho. Ale to je dobrá strela! A začala sa ukazovať sila hostí. V 13. minúte otvoril skóre zápasu Zoltán Rorák. Stará Halič, Slovan Halič, 0-1. Domáci si nestihli ani vydýchnuť a v ich sieti končí ďalší gól z kopačky Rudyho Becányho. Koľko dáš dneska gólov? Pravou či ľavou? Domáci sa na súperovú polovicu dostávali len sporadicky, no a nebezpeční boli iba z priamých kopov. Naopak hostia boli nebezpeční z každého útoku. Mokrý terén, šmik sem, šmik tam. A v zápätí tretí gól zápasu. Strelcom opäť Zoltán Rorák. Páči sa ti tu, Laci? Žime! Zatiaľ atmosféra ako na správnom derby. V hostujúcom týme nevynikal len Zoli, ale aj hráč s číslom 12 Ondrej Berky. Ten sa s tým veru nepáral.
pôjde. Domácich sa do tempa snažila dostať celá lavička. Ani to však nepomáhalo. Druhé a aj posledné ohrozenie brány hostí prišlo opäť po faule a následnom priamom kope. Skóre sa však nezmenilo a 45 minút máme za sebou. Čo sa tu deje? Delíme si peniaze. 165. Tak na benzín bude, nie? Na benzín. A na čo iné? Na benzín, veď je každému zima. Na pol deci. Na pol deci. Prešetko. Tak počúvaj ma. Tu je hra, hej. Tu je hra. Nechod ty do stredu. Tak počúvaj ma. Stiahni si. Aďo Svora. Dobre, Matúš tam bol. A teda Filip, Paľo, Ďuro alebo... A ty buď tu. Lebo. Ty si sa stiahol tu. Fero bol tu. A tu bol hra. Nechám. Chlapci, kde to gol? Ale nedáte gol, keď nebudete v 16. Presne. Vy neste v 16. To sú strely z diaľky a tak, to sú presne, tréner povedal, to sú strely také na brankára, to je pre fotografov, áno, pre nás, čo to robíme. To je tréning, toto už my zase nevieme, vieme to hlave, vieme to strelky, fyzicky to nevieme. To čo je, more, vo vlaku sme? Dajme ešte v druhom polčase aspoň 3-4 góly, nech sa tam padne. Dobrý deň, páni. Dobrý. Dobrý, môžem sa pristaviť pri vás na kus reči? No môžete, ale tu je starší, ten odpovie. Ale aj vy, viete určite dačo o futbale povedať, nie? Neviem, ja len hokej pozerám. Lebo toto je ako hokejový výsledok. A prečo ste teda na futbale, keď len hokej pozeráte? Lebo ma to zaujíma, baví trochu. Kvalita, ani Tak dneska je kvalitný futbal, či nie je? Taký priemerný. Pekná sobota, len prčkovo, troška sme zmokli. Ešte si dáme troška, tak aj odnútra budeme mokrejší troška. Ale vyhráme. Otočia to ten druhý polčas? Ale nie, neverím tomu. Dá sa troška pozerať na to. Aj troška iba? Ale no, terén je taký rozmočený, ale... Myslíte, že v tom teréne bude chyba? Nie v hráčoch trošku? Aj terén, aj hráčoch. Ak sa podarí, tak možno aj domáci dačo dajú. Z takého trestného kopu. Domáci sa však nezrejme dostatočne vyhecovali, pretože prišla ich najväčšia šanca zápasu. No a dá sa toto vôbec zahodiť? Dá, veru, dá. Bože môj. A tu máme opäť staré známe. Nedáš? Dostaneš. 49. minúta. Richard Olšiak. Stará Halič. Slovan Halič. 0-4. Ešte aj druhú cenu som vyhral. Ešte vyhrávame 4-0. Tak si spokojný dnes? Veľmo. On je spokojný, no. O pár momentov je znova lopta v sieti. Opäť sa presadil Rudy Becány. Rudy gol! Rudy gol! Koľko dáš dneska golov? Pravou či ľavou? Škoda len, že tento bol rukou. Sebavedomie v tomto zápase bolo na strane hostí a nerozplývalo sa ani so silnejúcim dažďom. Ďalšiu akciu rozohráva Ondrej Berky a po futbalovom biliarde na tretíkrát svoj hat-trick uzatvára Zoltán Rorák. Keď sa darí, tak sa darí. Domáci sa ešte rozhodli hosťom vylepšiť finálne skóre. Do vlastnej brány sa presadzuje Pavol Salaj. Stará Halič, Slovan Halič, 0-6. Posledné minúty boli už len utrpením v daždi a písknutie v 90. minúte vykúpením. Ďakujem.
od začiatku sme si povedali, hráme vysoko, ideme napadať, dáme 2-3 góly, bum, chceme to a to sa aj stalo, takže... Prišiel, videl, zvíťazil. Tak, chlapi, je po zápase dobojované, veľké derby, skončilo asi tak, ako si najmenej želal, čo? Čo ty povieš k tomuto zápasu? Tak... Veľmi triezve a veľmi trefné zhodnotenie domáceho trénera, ktorý bol sklamaný z výsledku. Čo na to víťazný tréner? Tak ja môžem k tomuto zápasu povedať, že chalani si tento zápas užili. A mali sme pred nimi rešpekt samozrejme, lebo je derby a vedeli sme, že nám to nedarujú zadarmo. Takéto derby má málo ktorá dedina, takže teším sa do budúcej sezóny, keď zase odohráme také derby zápasy. Súhlasím, ja sa tiež budem tešiť, až budem pozvaný na ten derby zápas a myslím si, že to derby splnilo všetko, čo malo. Takže gratulujem víťazovi, čest porazeným a všetko dobre do budúcna. Ďakujem.